Čaute, motorajďaci. Pozdravujem vás z krásnej Demenovskej doliny zo srdca nášho Slovenska, kde jazdím a testujem dnes znova jednu naozaj legendárnu mašinku. Je to stroj, ktorý sa pravom hrdí titulom najpopulárnejšieho motorového vozidla. Prečo? No jednoducho žiaden iný stroj na svete, či už auto alebo motorka, nedosiahol taký úspech ako práve toto, na čo sa pozeráme. Je to Honda Super Cup a vyrobilo sa jej už 100 miliónov kusov. Naozaj neskutočné a neuveriteľné číslo. To, na čo sa pozeráme, je taká moderná verzia, vlastne novinka 2019, ktorá prichádza a prináša túto retro lahôdku aj na európsky trh. Prvý kus Super Cuba ešte navrhoval Soichiro Honda. Ak sa pozriete na tie tvary, treba povedať, že náš slovenský pionier vzišiel na svetlo sveta trošku skôr, takže či sa Soichiro inšpiroval aj u nás, to nevieme. Každopádne cieľ bol podobný, postaviť malý, jednoduchý, ľahko ovládateľný a lacný motocykel. To sa Soichirovi evidentne podarilo a za necelých 60 rokov, v roku 2017, sa teda vyrobil ten spomínaný 100 miliónty kus. A toto číslo je naozaj také vysoké a je pomerne neuveriteľne vzdialené od všetkých ostatných konkurentov v tomto smere. Poďme sa teda na neho pozrieť bližšie. Treba povedať, že Super Cup možno u nás na Slovensku nie je až tak známy, predsa len u nás v tom období, keď táto motorka vznikla a existovala, tak vlastne Československo, povedzme, že žilo pioniermi, stadionmi a motorkami značky Yava. Predsa len to bol zahraničný výrobok, ale na západe alebo vlastne po celom svete a hlavne v Ázii bol Super Cup extrémne populárny. To, na čo sa teraz pozeráme, je vlastne moderná interpretácia Super Cupu. Je to niečo také ako Volkswagen Beetle, Volkswagen Chrobák pre Volkswagen teda, alebo Mini. Jednoducho tí výrobcovia sa snažia priniesť v modernom balení s modernou technikou niečo s totálne retro nádychom a už to nie vždycky musí vystihovať tie pôvodné požiadavky, keďže samozrejme ten koncept má dnes 60 rokov a dnes máme skútre, ktoré hodne mobilizujú svet a skútre majú možno oproti Super Cupu viacero výhod. Super Cup je teda je chuťovkou v dnešnej dobe, chuťovkou pre ľudí, ktorí si chcú pripomenúť tie roky a ktorí chcú mať naozaj štýlovú a neokúkanú motorku. Super Cup bol vždy postavený ako jednoduchá motorka, ľahká na udržbu a ľahká hlavne aj na ovládanie. Toto si zachovala aj dodnes, všetky tie podstatné črty ostali zachované. Na pohon Super Cupa dnes slúži ležatý jednoválec 125 kubíkov, chladený vzduchom. Je to dvojventil. Tie parametre sú 9,6 konia a 10,4 Nm. Ten motor je skôr taký nízkootáčkový, ten maximálny kručak je pri 5000, takže má viac silu, ako by bol nejaký točivý. Zajímavosťou toho motora je jeho prevodovka. Toto je veľké špecifikum, vlastne, ktoré v motocyklovom svete v podstate nepoznáme v takejto podobe. Na Super Cupe by ste zbytočne hľadali spojkovú páčku. Je tam poloautomatická spojka, takže rozbeh je bez spojky, podobne ako na skutri, ale Super Cup má ako motorka štvorstupňovú prevodovku. Zaujímavosťou tejto prevodovky je, že vlastne sa teda nespojkuje. Je tam radiaci poloautomat, podobne ako tomu bolo takedy dávno na Javách, takže vlastne stlačaním tej páky sa odpája na krátky čas aj spojka. A ešte jednou zaujímavosťou je, že tá prevodovka ide do kolečka. To znamená, že keď sa preklikáte smerom dole, do štvorky, tak zo štvorky je možné zaradiť neutrál a znovu jednotku. Je to tak spravené, že za jazdy, keď idete teda rýchlo, tak sa z tej štvorky ten neutrál zaradiť nedá. Takže je to v tomto smere bezpečné. V čom to má výhodu? Napríklad s tou štvorkou môžete kľudne prísť na semafor. Automatická spojka sa o to postará, motorka vám nezdochne. A zo štvorky môžete preradiť smerom dole do neutrálu a potom smerom dole znova do jednotky a znova jazdiť. To je taká najväčšia zaujímavosť. Super Cup vznikol aj v časoch, kedy vlastne cesty neboli kvalitné a dokonca boli nespevnené, takže tu nájdeme 17-palcové veľké kolesa, ináč krásne disky. Pomerne veľké zdvihy, 100 a okolo 80 vzadu, takže dobré jazdné vlastnosti. Spolu k tomu je tuhý rám. Čo sa týka brzd, vzadu je klasická bubnová brzda, ale vpredu nájdeme kotúčovú brzdu aj s ABS-kom, takže ABS-ko je jednokanálové. Zvyšok, čo sa týka teda dizajnu, tam tí konštruktéri alebo tí dizajneri sa snažili, aby ten Super Cup sa podobal na ten pôvodný originál.
Samozrejme, tu nám máme úplne modernú technológiu, ale ten vzhľad je veľmi inšpirovaný tým pôvodným modelom. Supercab je jednomiestný, takže iba jedno sedadlo. Vzadu, čo sa týka praktických vecí, je tento nosič. Má bohatú výbavu v zmysle takých moderných vecí, takže nájdeme tu napríklad bezkľúčové štartovanie. Otváranie sedadla je takým elektronickým tlačítkom ako na Goldwingu, takže tiež ďalšia zaujímavosť, keď si otvoríme sedadlo, tu je vlastne nádrž. Tá nádrž má asi 3,5 litra, nie je vôbec nejako veľká, ale Supercab má vynikajúcu spotrebu, výrobca udáva 1,5 litra na 100 km. Tu máme ešte jeden odkladací priestor, maličký, je tu vlastne takýto priestor na nejaké to náradie. A tým sme vyčerpali odkladacie priestory. Tento nosič, ako som spomínal, je za príplatok. Takže možno by sa sem dal nejaký kufrík dať, alebo si vystačíte s ruksakom. Keď pokračujem v tej výbave, tak okrem bezkľúčového štartu má Supercab full LED osvetlenie, vrátane denného svietenia. Môžeme si ho aj naštartovať. A vidíte LEDky vpredu, smerovky LEDkové, zadné svetlo LEDkové. Tento zadný blatník napríklad je celý kovový. To je tiež taká zaujímavosť. Toto už sú samozrejme plasty, aj predný blatník. Supercab je veľmi pekne, veľmi kvalitne do detailov prepracovaná motorka s krásnymi takými detailami. Je to proste štýlový kúsok, plnohodnotné retro na vzhľad a pritom moderná technika z dnešnej doby. Keď už o tej prevodovke toľko rozprávam, tak si ju môžeme aj ukázať, ako to vlastne funguje. Momentálne mám teda neutrál, smerom dole zaradím jednotku a automatická spojka vykonáva svoju činnosť, vlastne pridávam iba ako na skutri. Kľudne viem zaradiť dvojku a tu vidíme rozbeh na dvojke, trojka, nebudem sa už rozbiehať, lebo samozrejme je to vyšší prevodový stupeň, ale mám zaradenú štvorku, tu už sa to rozbiehať nechce. Ako stojím, stlačím a je tam znovu neutrál. Samozrejme, dá sa to aj späť a mám tam späť štvorku. Takže neutrál. Môžete počuť zvuk motora. Typický ležatý jednoválec, podobný ako v Honda Monkey. Jednoduchý na udržbu a skôr teda taký nízkootáčkový, skôr teda taký, že má silu. Pomerne dobre sa dá jazdiť na Supercabe, na štvorke, aj v tých nižších rýchlostiach. Proste keď sa teda jazdec neponáhľa, ten motor má ten ťah, aby ho vyťahol. No a ako sa na takom Supercabe jazdí? V prvom rade je to zážitok, je to retro, je to zaujímavé, je to taký príjemný relax. Za začiatku som si musel zvyknúť na tú prevodovku, lebo podvedome, keď som zaradil dole jedna, tak do dvojky som chcel radiť smerom hore, čo vlastne nie je správne. Tu sa tie rýchlosti hádžu za sebou. Ale pomerne krátka chvíľka a zvykol som si na to. Tá jazda je vďaka tej 125-ke a tým 10 Nm aj v dnešnej dobe bezproblémová. Do našej premávky Supercab sa nestratí v meste. Dá sa bez problémov samozrejme jazdiť 50-kou, to je hneď. Dokáže jazdiť 80-kou, maximálka okolo tej 100-ky. Tie jazdné vlastnosti sú podobné ako 125-ka skúter. Dovolím si povedať, že niektoré skútre 125-ky možno vďaka tomu variátoru by mohli mať trošku lepšiu dynamiku. Supercab není postavený dnes, do dnešnej doby, ako konkurent skútrom. Toto je naozaj motorka, to je vlastne ďalšia je taká možno nevýhoda, že kvôli tej prevodovke sa u nás nedá jazdiť s tým automobilovým vodičákom, s tým bečkovým, takže na toto potrebujete vodičák normálne ako na motorku. Supercab teda sa nehrá na to, že by išiel konkurovať skútrom. Nemáme tu odkladací priestor pod sedadlom, taký veľký, ako majú skútre. Je to naozaj imidžovka a je to taká záležitosť pre človeka, ktorému sa to páči. Musím povedať, že kdekoľvek som sa zastavil, tak sa ľudia proste pristavovali so zvedavosťou, že čo to je za motorka. Treba povedať, že sa im to páčilo. Boli aj takí, čo si mysleli, že ide o nejakého nového pioniera. To súvisí aj s tým, že vravím, že u nás ten Supercab až taký známy nie je. Tej našej premávke sa teda nestratí. Jazdil som aj nejako, že pomimo mesto a tá jazda je veľmi, veľmi príjemná, pokiaľ človek sa
neponáhľa, pokiaľ 80-90 km za hodinu mu je dostačujúca rýchlosť, tak sa dá so Supercabom ísť aj na nejaký výlet. Je to jednomiestné, posed je pohodlný, dobrý je ten podvozok, tie veľké kolesá, takže sa to veľmi ľahko ovláda. Supercab váži 109 kg len, takže je to maličká, ľahká, obratná motorečka, dovolím si povedať, nie až tak, že skúter s tou prevodovkou. Zábavné, netradičné, jedinečné a treba povedať aj, že nie veľmi lacné, pretože cena Supercabu je 3390 eur a za túto cenu, keď sa na to pozrie človek prakticky, tak si vie zadovážiť nejakého skútra, ktorý bude dvojmiestný, možno už aj s kufrom, s veľkým odkladacím priestorom. No a na záver by sme si mohli zhrnúť teda nejaké tie výhody a nevýhody tohto stroja. Ako som hovoril, je to podľa mňa chuťovka pre človeka, ktorý presne vie, čo chce a je ochotný za to dať tie peniaze. Ťažko tu rozmýšľať rozumom, tu je treba rozmýšľať srdcom. Je to malé, nenáročné, je to pomerne svižné a je to zábavné jazdenie. Nevýhody sú teda, že to je jednomiestné, že to má menej odkladacích priestorov, alebo teda skoro až žiadne. Že tá dynamika je možno slabšia ako niektoré skútre 125-ky. No a samozrejme nevýhoda je aj tá cena. Zároveň je to trošku zložitejšie teda na ovládanie kvôli tej prevodovke, ako ten klasický skúter, kde otočíš plynom a ideš. Tu sa treba predsa len trošku naučiť jazdiť aj s tou prevodovkou a možno aj s tým medziplynom, respektíve preradzovať tie stupne. Je to ako jednoduché, každý to zvládne, ale predsa len je to iné ako skúter. Tak sa s vami lúčim z našich nádherných Nízkych Tatier. So Supercabom som si užil nakoniec viac ako jeden deň, keďže v podstate každý jeden deň tu na v rámci Honda Festu bol k dispozícii a voľný, tak som ho využil, aby som sa previezol. Je to pre mňa ako fanúšika motoriek určite veľmi zaujímavý stroj, ktorý by som možno aj rád mal vo svojej garáži. Práve preto, že je takto legendárny, práve preto, čo dokázal a práve preto, že to je teda najpredávanejšie vozidlo vôbec na svete. Ďakujem Honde týmto samozrejme aj za zapožičanie tohto stroja. Ďakujem aj vám, ako vždy, že sledujete náš YouTube kanál a že sledujete aj náš web Motorajde.sk. Majte sa pekne. Čauko.